Je tu úvodná lekcia novej série Dánsky s Yetim. Keď si pozrieme na Duolingo, tak najpopulárnejším jazykom je tu španielčina. Takmer 27 miliónov žiakov. Ja sa tu učím aj turečtinu. To je 2,3 milióna žiakov. Japončina skoro 10 miliónov. A dánština asi 0,5 milióna. To je celkom veľa, keď uvažíme, že Dánsko má vlastne asi 6 miliónov obyvateľov. Dánčina je nielen meno takých koláčov, kysnutého cesta, ale je to samozrejme aj severogermánsky jazyk, ktorým hovorí 6 miliónov ľudí, hlavne v prekrásnej a šťastnej krajine menom Dánsko. Sú tam takí šťastní, že dokonca majú špeciálne slovo pre bytie, šťastné bytie spolu. Neviem, aká je vyslovnosť zatiaľ. Hygge, uvidíme. No a tu sa dozvieme, prečo je Dánsko zaradené medzi krajiny s najvyššou kvalitou života na svete. Ak tento kurz absolvujete, tak si budete môcť pozrieť malú morskú pannu v originálnom jazyke, alebo jazyku, v originálnom jazyku, také správne. A vďaka dánštine pochopíte aj trochu zo švedštiny a norčiny, pretože všetky tieto tri jazyky sú odvodené od starej škandinávštiny, od jazyka vikingov. Tu máme prispievateľov, najviac sa mi páči Marinia, ale tá prispela iba 5%.